60 zoom objektív. Kokos, teraz sú pekne, čo? Pri sebe. Teraz už to je na do YouTube. No ticho som, lebo zase Budem musieť hudbu nejakú tam vymyslieť. to je bez toho budem musieť. No teraz si vidíš, aký to je rozdiel. Na čistom sú ty kokso. To už sa šerí, to je to, že už je málo slnka. Či ne... Zapískaj na ne alebo niečo. Hej! Kamarák sa pozerá, pozeraj. Ale ostali, pozri, zamrznutí. Presne ako. Hej! Tu sa pozeraj. Nevidia skade, aha.